Čiže dnes má prísť ten nový nájomník? No dobre, keď vám to teda nevyhovuje, tak však môžem ho tu teda ubytovať aj ja, potom však neskôr by ste mu dali zmluvu. No dobre. Dobre, tak dobre, budem ho čakať. Majte sa. Ty? Čo tu robíš? Čo tu ty robíš? Ja tu bývam. A ja sa sem mám nasťahovať. Volal som pred chvíľkou s majiteľom, že ma má tu niekto ubytovať, ale že to budeš práve ty. No, ja som prekvapený, že ty hľadáš ubytko, však ja som bol ten, kto odišiel z intráku. No, a ja som bol donútený odísť z intráku, lebo ma vyhodili. Toto je tvoje známky, respektíve žiadne známky. No a čo? Ale vieš čo? Keď sme sa videli naposledy, nemal som veľmi dojem, že by si so mnou rád zdieľal jednu izbu, takže skús zaklopať na iné dvere. No tak poď. A kde? Nasťahovať sa. No poďme do krajiny. Nič teraz nenájdeš, žiadny podnájom dávaj. No hádam, jak chceš tráviť noc vonku. No tak sa teda zlož. Niekde a vieš čo, chod si sadnúť do obývačky. A ja zatiaľ urobím čaj. Sem si máme dať veci? Bol som tam. Že som sa s Myškou v ten večer naozaj stretol. Ale nepovedal som ti to, pretože som vedel, že by si si myslel, že som ju zabil ja. Ale to nie je pravda. Keď som odchádzal, ešte žila. Tak fajn, bili sme sa o pištol. Ale to ona ju vytiahla na mňa. Musel som sa brániť. Ale zrazu padol výstrel. Ona spadla na zem. Všade bolo veľa krvi. Nevedel som, čo mám robiť. Spanikáril som. Vzal som tú pištoľ a utiekol. Potom som anonymne zavolal záchranku. Ale bola to nehoda. Tam mi musíš veriť. Dobre.
Dobre, dobre. Hlavne sa nerozplač, verím. Prepáč, že som ti klamal. Teraz je dôležité, kde si dal tú pištol. Kika? No? Isto to nechceš odo mňa kúpiť? Nie, koľkokrát už som to hovorila. No ale ja som myslela som, že si to odo mňa chutí. Hej, ale potrebujem čistú hlavu ohľadom toho stretnutia do Ruska. A nemala si tam ísť zajtra? No ale nejak sa posunulo, už musím ísť čo. Ahoj, držím palce. Určite. Žiadne Rusko, ale noví dodávateľia. Byť niekde tu. Tak hľadaj. Nikde nás nesleduje? Nemá kto. No, hľadaj. Máš to? Toto je ona. To nemôže byť ona. To je atrapa. To je obyčajná detská hračka atrapa. No jasné, a ja som kráľovná Alžbeta, nie? No tak pozri, vidíš. Tu žiadne nápoj, to je na guličky. Hej, a s guličkou som dal celú myšku, nie? Ja neviem, bol si v šoku, bola tma. Mohol si, ale s čím by si poplietal tú pištole? No s týmto si ju určite nemohol zastreliť. Hej, luk som zobral, čo strieľa guľky, nie? Iba že čo? Iba, že by tam bol niekto tretí. Kto vedel, že sa máte stretnúť a že Miška bude mať očividne atrapu, ktorou ťa bude chcieť vystrašiť.